Los Angeles je mesto anielov, to všetci vieme. Na jeden deň v roku sa však mení na mesto, v ktorom sa stretávajú tie najväčšie filmové hviezdy, aby si užili najprestížnejšie odovzdávanie filmových ocenení Oscar. Prípravy na najjagavejší filmový večer roka, odovzdávanie ocenení Oscar vrcholia a my sme priamo do centra diania, do slnečného Los Angeles, vyslali Tomasa Puskajlera. Zdravím vás z Hollywoodu a ukážem vám, ako si užívam predprípravy na Oscarov. A nielepšie začínať ako pri nápisu? Áno, Hollywood. Žiadne celebrity Tomas zatiaľ nestretol, no narazil napríklad na Spidermana, Ironmana či King Konga. My sme ho však do Hollywoodu poslali pracovať a tak si vyhrnul rukávy a aj on sám priložil ruku k dielu. Práve po tomto červenom koberci budú už o 2 dní prichádzať na slávnostné udeľovanie Oscarov najväčšie filmové hviezdy. A Tomas tam samozrejme s naším mikrofónom nebude chýbať. Zatiaľ si omrkol Los Angeleské zákutia a atrakcie. A dokonca som našiel ruky od Michaela Douglasa. On dokonca nás navštívil nedávno v televízii Joj, tak pozdravujem. A pozriem sa, aké veľké ruky on má. A vieš čo? Dokonca má také isté ruky ako ja. Pred Kodak Theater, kde sa slávnostný ceremoniál uskutoční, to poriadne vrie a na okolo idúcich robotníkov dohliadajú aj takéto parádne zväčšeniny najvzácnejšej filmovej ceny. Možno nám Tomas jednu takú prinesie aj do Topstaru. Zatiaľ sa môžeme tešiť na aktuálne správy z Hollywoodu. Pred televíziu Joj z Hollywood, Tomas Puskajler. A z bratislavskej Koliby, Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia.